Aha, taký bord, idem sa kúknuť. A môj Bože, čo to je za starobu úplne. Dáme Instagramik. Fuj, tá hudba, vypnite to. Oh my god. Tej doline srnka vodu pije. Kokos, čo sa nebilo? Ja som sa zľakol. Prosím, čo ste mi to povedali? Ja som hrdý Bratislavčan. Aj, keď sme už tak, mohol by som si prosím vás objednať jednu maču. Maču máme, teda nemáme, ale Tonak Zdenko odvedľa, on má takú marišku parádnu vypestovanú. To keď si dáš do toho mlieka, budeš mať maču svarbené, ešte ti to aj čreva prečistí. To odporúčam. No dobre, to mi prosím vás dajte, ak to bude možné. No to vôbec nepôjde. To sa budeš musieť začať kamarátiť so Zdenom. A to bude pekný oriešok. Tak čo mi teda ponúknete? Ponúknem ti toto. To je moja domáca svetená voda. Ja ti to ponúknem, ale sľub mi, že to nepľuješ. Toto je dar od Boha. Ja ťa to najprv naučím piť. Musíš sa nadýchnuť. Musíš tie chute najprv nasiať a potom No dobre, keď ste takí múdri, je to poprvé len čistá voda, ale keďže je to zadarmo, tak to vezmem a urobím to, jak ste to vypovedali. To, čo ste mi dali, to je otrava. to bola domáca slivovica, ty debil, už sa nevracaj.